Kde som? Podľa mňa Rock. Ako skala. Už som to našiel. Idem ti to poslať. Máš to na Skype, na Skype. Ako sa mu načítavajú tie texty. A pozri na to, ako to spravil proste. Takto spravíte tie hradby. Proste, ak to má on. Tak nie sa Čo? To je, ale on to má úplne obrovské. No. Trošku menšie by sme to museli spraviť. No však, ale tie hradby myslím také veľké spraviť. A tú strechu, ty kokot, to riadne spravil tie hradby. Že? Daj si to nejak 2 minúty. To je kruh do boha. Mŕte to má, že? A ja som videl ešte lepšie, počkaj. A ja teraz pozerám aj s tým oným to je, s tým mostom.